ruka. Niki, nie pod nohu. Niki, do pohybu. Fero nie. Fero! Ty poď dolu. Ja som jednotka. Poď sem. Ja som jednotka. To ťa hovorí, že máš. Joj, Fero. Nenabiehni na kľučku. Poď dolu, čas šiesi. Kde ideš? Fero nie. Tretí tu má byť. Fero, ty ideš. Nie, Fero, ty ideš. Fero, ty ideš. Sýria traja, tak máš prísť. Poď tam prísť. Píč, Kristián! Ivo! Ivo! Takú lobku doprava, doľava, nie pred seba. A to Kristián, ty tam musíš ísť a brankať. Kričí, mám, nevadí. Nie, všetci pozerajte, jak padne lobka. No. A Šírka! Kúcov na Šírky! Oliver, odbehuj! Poď si hare, Timo! Timo, toto nie je, poď si hare, nie zadok! Pozor! Matej, to čo robíš? Čak hlavu! Matej, to nie je hokej! Bože, na toto som už dávno nevidel, Matej. Čo robí somariny? Kiko! To bojíš, lopci? Kiko! Ty na hlavu ide. Kiko, máš to! Kiko! Nedaj! Kiko, máš to! Na dva goly nahrám. Na čiare stoj. Nedaj! Prešúvaj sa, hráča máš za chrbtom. Dobre, ja nebudem to, ma nikto bude. Nebude sa. To bojíš, lopci? Vyvista, lopci sa bojí. No Marina, hop tam na hlavu, tam hlavu. Taký. Toto je. A hop ty vojíš, Matej. Matej, ty zadkom. Dobre, ráme, Nikolás. Matej! Ide na čale už. Poďte vyššie! Jestli tak cuvnutý. Veri podpora. A bližšie podostupovať, som hovoril. Nemôže byť taká diera medzi vami, Niky. To musíte vyháňať, Jore. Kúso za chrbtom. Do Šírky. Oliver, rozťahni. Každý si hráča zoberie. Nie, Niky, ty rozohraj, nie on. Šírka. Koľko je? Že 3-0? Nemôžeš tak stať a necháš ho tam voľného hráča. Poďte, Jore! Nechajte! Nechajte na brankára! Oli, bližšie, Oli! Oli, ty tam nebehuj zbraní. Na istú lobu, aby si boxoval. Poď vyššie, poď vyššie. Poď vyššie. Hop, Edko, ukazuj sa. Niki, jera jak babovka, čo sa bojíš? Loptu. A cúvni naspäť, Račov. Cúvni si naspäť, pozri, ak je sám tam. Neskoro. Vyššie, vyššie poďte. Rozdávaj, rozdávaj si, Račov. Ašinka, ukážuj sa. Rozsiahni. A to, Edko, pomáj. Máš. Ujde, neboj sa. Poďte hore, vrať mi. Edko, za ním, do Šírky. A mne nájde, ty čo? Medzi ní! Gostu, ja musím brániť! Čo robíte? Timo! Kde si ešte? Prosím, Edko, nechaj mu! Do Šírky mu poď, Edo! Teraz každý hráč sa tam schytí. Nie za seba dať. Timo, ale! Pozri, kde máš hráča! Na prekázať! Za chrbto máš! Tu sa rozťahni! Oliver, keď sa šlo! Niky, jak to preberáš? Niky, jak sa lopta nepreberá, na svoje! Konieče, súboj! Adam, dole, Mati, Kubine, dole! Konieče, súboj!
u sebe. Sleduj rozoravku, sleduj da će signal. Ovo caj je boli, ej! Ano, da ga odcaj je, obi daja su šestatke, joj caj. Obe, ovo je prijanko. Kako je šťastje? Dobro stupu, idi, loptu! Dobro! Oj, pa je to! Ustoj, ovdje na veni na kličku! Eto, ne Favlo, vem je si njeg se dao, nje zakopnje mu lovi. Imo, liši je, ja leko se odračao. Liši je, Diki. Ešeraj, ešeraj! Eto, musite aj vi zducam pomaj! Oli, gdje si? Ale ja sam nikita. Imaš je, Matej! Pođo lopti, pođo lopti! To nije branka na linije. Dobro. Niki! Etko, moj dolu. Ej, Peťo! Matej! Žiždi dolu! A što ti ne idemo neki te dama ne zbehujem? Više dolu! Peťo, a rozoravka! A porazim su bojo! Hoď! Daleko ste zase obrancovia krajiny! Ustoj! Ty si pováči, zavozíš, áno? Neútoč! Však tu tak som. Dobre. Hovorí, že my tu dneska nenautočíme, vy máte krajiny. Peťo rozhorávať! Peťo! Peťo, ty rozhorávať! Poď, jeď! Jeď! Peťo, tam je kľúč, kuj! Poď tu to! Hore! Timo! Poďte, poďte do potvory! Matúš! Matúš, ústaj sa ja! Matúš, bližšie k temu, Matúš! Maro, zdaj! Musíš, ale, musíš! Timo! A poďte, tam ústaj! Poďte, poďte, Matúš! Dobre, kontrolujeme. Ale loptu za tri. Oli, loptu za tri. Oli, loptu za tri je loptu za predo bolšie. Ne, od tri je za tak ju púčaš. Peťo, Peťo! Tam je voľný hráč. Šírka, cez šírku, Duco, alebo Niky. Peťo, Peťo! Oje, tlak, tlak! Oje, tlak, tlak! Ja go súka, chytaj! Máš, máš, máš! A doli výkop, Kiko, vidí si. Vidí si aj z ruky výkopky. Dobre. Joj. Nečo to, nemôžeš púšťať na zem. Timo, spíšte! Nemôžeš tak tu... Nerozstávajú tam, poď píšte, poď to hori! Kristián, do prava, do ľava. Rozhorávaš, Peťo, spíšte, kde kom odbrali. Nechaj ho. Daj si vyššie. Ja, daj! Pomoc sa, Timo, veď sa mu ukáč! A nie tak už! Tu je voľný. Timo! Kúci! Ešte vyššie! Ešte! Daj! Daj, vyšlejte! Ide, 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 E niekom. Ľutimo! Netrať! Nedaj! Už Oli daj! Dobre Oli. Nedaj! Pesniko! Pesniko! Musí ísť pred vranu! Podpora! A Niky týra z loptu! Niky!
Nie, vidíš, robiť tu moje loptu, odpívať. Tu sa návrat! Fero, čo ti si ľahý zahodil? Paťo, pripravu. Ostaň, Fero, ostaň s tým, tak? Tu s tým. Timo, kde si? Mám sa o sedmičku. Odsaď. Timo! Nie lietaj, tade, tade a v obranenie si poď. Pán tréner, môžem ísť na nechce. Ja, čo im pôsob, nechce. Pekne, Gregor, poď! Otačaj straky. Pesiari. Poď, kudíky do strany, ja rozmeň, hop! Aj mu! Ale do šírky, poď, nikom. Nikdy, do šírky. Uki! Uki! Uki, brate, brate, hrajte mu tebi pred tebou. Gdje si hrajte? Ime za Simo. Hoj tam, Miki. Gdje sa gražaš? Veće, ak je nam za tebe, ne možeš biti. Meni, ovo je še. Dobre. Paćo, Paćo. Ale bravo, brat! Tero, na čas si chytaj, kde najbližšie, cúvni trošku, cúvni. Múr, cúco, Peťo, múr. Pekne. Ešte, ešte, môže čara. Nedaj. Pomoc, no hladej. To pekne, Filip. Kľud, kľud. Pekne, naťaň. Ešte, ešte, ešte. Vyku, hlava. Pozor! Pozor na nábeh! Žuco, tam sú dvoje! Dobre z neho! Dobre! Hejde, necúvajte! Netlak! Vy na vlastnú bránu! Poď, Peťo! Peťo, rušiani, Peter! Pero, pomôž, Pero! Peťo, bež! Peťo, bež! Lop sa není až si stačke! Joj. Behe za ňou, behe za loptou. Mišo. Dobre, poď, ore, nechaj, tu co veš? Fero. Vypadá Riko, to tu ešte nie. Poď tu, Ivo. Kuci, poď. Nie. Paťo. Kuco. Matej. Poďte sa do prava, od tu zjavá. Tam až zjavá. Poďte, poďte. Pobehajte, Pete. Poďte, poďte. Poďte, poďte. Tak. A Paťo do... Mati, ropo idu musí, loptu, prevere, odpoko to stoja, tak to je súbojné. Múr! Peťo, Paťo do múra. Nedaj, nedaj, loptu sredu, to je ono. Díky, Paťo, ale, nechaj ich obsajde. Dimo, nechaj ich obsajde. To je obsajde, to je stojí tak, nemajú sa tým brankarovi. To je obsajde. Najak. Dajte sebe diváčka, tak ho, tam nie stojí, to je šírka. Ale Peťo, sa tu normálne preber. Boli nepoď, nikto tu. Tu si svoje uhra. Mátu, znáčo toto, znáčo. Po celej šírke. Dobre, dobre.
ne seci, každi si, razumete si igračov, ti cugni. Tu je jedno, tak dajte na male igrište, ti pravo, ti ljavo, da ti moje šajde trebe. Pa. Deše. I pohoduj, vikluš. Letíme. Pojď. Dobre, ešte dole. Nevylej, ustoj, Ľučku, dojte ho. A tu nie, chod na zemi, pýtaj, čo vystop. Lopku, Miky, nie, víc. Ľud, hlava hore, nebúchaj. Dobre, Peťo, hore, pohoď. Dobre. Adam. Peťo, ša, hore, choď. O, rozbejni. Poď, Peter, Dobre, kľud! Oli, nie trebiš za tebo, Oli! Kontrolu, Niki! Lopta! Dobre. Pomoš, Matúš! Peťo, pomoš! Pomoš na zem, Peťka! Dobre, mi si zasi! Duči, poď tu na chvíľu. Dobre, pán idem. Poď. Pati, vidiš, rajko, podo su kola. Paci, to nije kod! To je ono, Ferko! Etko ti vo branje mađaj! Po, jak ti ne, stavo, pod! David, podaj! Pođ, Peću, pođ! Hoće više, Niki! Raj. Pitaj si! O, zakon! Tu divorna cija, strela! A trej! Navrat! Jak za okejkom za... Bože, za hrtom! Jak priklepom tebi si strel! Kraj, kutičke! Navrat! Nie daj oni svi! Utačaj tu hlavu, sleduj gdje je volni rač! Áno, máme! Áno, dobre, Oli! Tak ja na popol na čiare! Poď do šipky, Oli! Paťo, otoč sa, pýtaj, Paťo! Paťo, pýtaj! Niki, ty rozhorávaj, sobot brani, ty rozhorávaj. Zúči, že si kopal. I veď! Poď, zakrý, Peťo. Dobre, a to ja. Rozsiahni, Peter! Nie, daj! Dobre, rozsiahni, Peťo! Daj už, Matúš! Ty môžeš tak, tam na teba robí kľúčka, keď si tak nebol. Matúš, pôr! No. Pôr! Poďte vyše, Niki. Ja čo ty, to dobrá? Ideme.
Vidi više, vidi. Vidi. Oli, podri, djema, zraća, Oli! Napadaj, napadaj! Podri, Oli, beha, njema, zraća. Dobre. Aore, uzaj! Oli! Desko pa suho, kurva! Zvrati! Tvoje! Očekaj, očekaj, ima štandardi, ne možemo se izdati. Posuvaj se, presuvaj! Ej, ali imamo! Dobre, Kiko, Adela! Vidi, vidi, vidi! Kada je počano, ho? Ale, i Fijan, do krila! Pravo, ljavo, minac! Oj, ti, Niki! Minac, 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 gledaj! Ale to také len do tieňové branenie. Poď, Peťo, práve! Dostaň ho pod tlak, vidíš? Na tlajca! Vajecko! Je on Pavlova len. Zakoň! Kulčak! Zakoň! Kulčak! O, jedi! Poď, poď, Paťo, kde si? Paťo, kde si? Samo! Samo, poď! Do lopti, nie daj, ešte! Jožko! Joži! Rýchlejšia práca s loptou! Za to, že Esko, si robí čo on chce. Stojí! Zastáva! Damian! Daj! Poď, Peťo, to je ho! Rápajca, nemaj ti to! Vy stop! Poď, Matu, vyvarne! Ešte blízko! Dobre! A kľud hlava hore. Dobre, Peter, preber, kde se vás. Bližšie! Patrí k njemu, Paťo! Poď si tam sadnúť. Tam sa teda. Mišo! A lopty tam. Poď si tu teba. Usmerňovať budeme. Chlapci, ráme. Poďte, vyššie. Ruky založené, vyjdi vyššie trošku. Vyššie. Vyššie, Raťo, musíš mať obrancovia. Oni ďaleko zabiehávajú vám. Nezachytíte pohyb vôbec. Bežím pre zrankára. Poriadný vozok si daj. Hľadaj, podúkaj sa. Podúkaj, nemáš kým. Navrát! Navrát! Imo! Imo, navrát! Imo, tu je tvoj rať. Tak to nie založí. Ešte. Pozor. Hej, ty mi založí. Teraz, ver si.
Na zemi, to musí byť, v aute. My tu máme nejakú peťku. Poď Tadeáš! Ďakujem sa. Ono sa pojene trvalo na taký jak. Robíš, robíš, že nie! Ale Tadeáš, keď je lopta v aute, vydýchaj sa. Skoro nie aj po. Nedaj, nedaj. Ešte tlač ho, tlač ho. Tlač ho. Ajka pomoc! Poda mi ja. To je ono. Petr Hula. Paťo k nemu. Poď k nemu. Ale a my nemáme. Paťo rozbejni. Dobre, Timo. Timi. Dám Matušovi a Matušovi. Jeho hráča. Jeho ale počkaj, nebudeš tak z ihriska. Tadeáš, či vládem, či nevládem, pozri, aká diera tam teraz. Super, bráňa. Ale tomu nepomôžeš. Môže Matúša? Dále. Kde tam musíš brániť? Unieni hamba, to je lepší útoli si hoda. Hlboký, nadýchu. Vidí. Lúbko, pohľaj, kde je lopta vám. Môže Matúša? Tam musíte toho dostať, chod tu. Vyšte vyššie, vytlačaj. Dobre, dobre. Peťo, pust. Áno. Vyšte Peťa teraz a choďte do bieha. Kúpe sa mu, pust. Nima s kým rád. Sa pozerá, ako na neho presta podoje. Niki. Nedaj. Jeden, jeden, jeden! Návrat! Ja neviem, vyhráme len 30. Môže Matúša? Ide, Nikiko! Niki! Niki, nebudem taký kýk urobiť. Dobre, nevaj. Dobre! Aleja! Jos! Pozri, tato je ako s vagónom ideme. No, nebol odsaj. Pozrieme video záznam. Sťažnosť podáme. Poďme, ja bol obcaj, no ale ja to som nevidel. Sami sa, že to je bol predtým. Už Peťo, daj pohľa do prvej! Peťo, ukáž sa! Pete! Za Tima choď. Niko, na Timové miesto. Dobre. Ale lopta. Dobre, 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 máme. Nie. Dobre, zaraz nejšie musím tu bojať. Nie, stredom! Ponúkaj sa, nikto neutekaj. Vidí si, vidí si, vidí. Trexne, púď po loptu, púď vyzerí. Dobre, poď, Paťo, ukazuj sa!